Pozdraví radosti. Bol si zachránený a dosiahol večný život. Áno, potrebuješ byť zachránený a si správna osoba, ktorá má počuť túto správu. Skutočne, na konci ľudského života existujú len dva miesta, večné odsúdenie v ohňoch pekla alebo večný život a spása s Bohom v nebi. Kam sa dostaneš závisí od tvojho vlastného rozhodnutia. Ak si vyberieš byť zachránený a mať večný život s Bohom, je len jediná cesta, veriť v Pána Ježiša a prijať ho ako svojho Pána a Spasiteľa. Ak dnes rozhodneš veriť v Pána Ježiša, potom je spása tvoja. Prosím, povedz tieto slová so srdcom plným úprimnosti. Pane Ježiš, dnes verím a prijímam ťa ako svojho Pána a Spasiteľa. Verím, že tvoja smrť na kríži vykúpila všetky moje hriechy. Vstúp do môjho srdca a viedz môj život na tvojej spravodlivej ceste. Amen. Ak to povieš úprimne a s hlbokou vážnosťou v srdci, potom si dnes dostal spásu večného života a Otec v nebi ťa s radosťou vítá, čo znamená, že tvoje meno je už zapísané v knihe života v kráľovstve nebies.